Ahojte moje dievčatá, prajem vám nádherný letný čas, možno aj dovolenkový čas. Ja už mám tú svoju dovolenku za sebou a počkala som si tentokrát chvíľu dlhšie na úžasné novinky, ktoré k nám chodia každý kvartál. A čo sa mi veľmi na nich páči, je to, že sú vhodné pre úplne každý typ ženy, bez ohľadu na vek, bez ohľadu na typológiu. V tejto edícii máme jednu stálu ponuku a všetko okrem toho je limitovaná edícia. Preto je dôležité, vždy keď je limitovaná edícia, je iba do vypredania zásob. Ja začnem úpravou tváre, pretože teraz, keď máme troška tvár opalenú od slnka, je super trošička oddeliť tie časti tváre, bledé a tmavé. Takže ja ešte predtým, ako vám ukážem novinky, použijem tento kontúrovací púder Coco. Je to vynikajúca vec, ktorá sa dá používať celoročne a je to na vytvorenie optického tieňa, takže krásne sa s tým vlastne kontúruje tvár. Stačí naozaj jemnúčko a malinko, ja vám odporúčam, k tomu je super tento štetec All Over, volá sa All Over na púder, vidíte, že on je tak skosený, čiže ide od široka do užšia. A tým pádom sa s ním dajú pekne robiť aj kontúry. Nie je vhodný len na púder, ale aj na kontúry. Takže je to taký univerzálny, preto sa volá all over, čo znamená, že je vlastne určený na celú tvár. A tieto miesta, ktoré chceme troška definovať na tej tvári, tak kombinujeme potom s miestami na celoplošne. Môžeme naniesť vlastne púder ešte na celú tvár rovnakým štecom. Takže tam, kde potrebujeme troška konkrétnejšie kontúry, tak tam si ho iba takto v ruke dáme vlastne do tej špičky a keď potrebujeme celkovo púder, tak ho vlastne použijeme ako celú plochu toho šteca. Takže ja si takto vytvorím tak opticky troška tieň na tej tvári, aby tá tvár vyzerala viac tak aj prirodzenejšie, lebo keď máte jednoliatý odtieň, jednoliatú farbu na celej tvári, je to také neprirodzené. Preto veľa žien napríklad ani nechce používať make-up, lebo príde im to neprirodzené a to je možno práve preto, že vlastne áno, keď máte jednoliatú tvár jednej farby, tak to vyzerá neprirodzene. Potom si môžete vybrať podľa pocitu lícenku, akú chcete. Ja napríklad túto, takú oranžovú, používam len v lete, lebo cez zimu je to také zvláštne, ale v lete je to naozaj veľmi pekné, lebo stačí vám tu iba na kraj, ako je začiatok lícenej kosti, tak tam urobiť pár takýchto ťukesov a je to pekné. No a teraz už ideme na novinky. Ja mám pripravený ako prvý tento gel na obočie. Je to úžasná vec, my sme to dlho nemali v ponuke a on krásne vám upracuje obočie, takže ak aj máte hrubšie obočie alebo také, že sa vám krúti, tak vlastne ten gelík, vidíte, že ja nepoužívam žiadnu tušku ani tieň, tentokrát to iba učešem, aby sa vlastne pekne vytvaroval do takéhoto tvaru. Pokiaľ nemáte prirodzene svoje obočie pekné, tak vám odporúčam použiť buď kontúrovaciu tušku na obočie, alebo tieň espresso, a k tomu sú špeciálne štece. Pokiaľ máte radi to také sovičkovské, ja to volám sovičkovské obočie, že sa vlastne to obočie vyčeše a potom sa takto zahladí, tak tiež na to je to vhodné. Ja moc ako nie som fanda toho, ja mám radšej, keď je to obočie proste uhladené, ale je to podľa gusta. A už tu mám naše krásne tieniky. Máme 3 tiene, čo je na nich super, že dajú sa aplikovať veľmi jednoducho. Nič viac nepotrebujete k tomu. Iba samotný tieň. Je tam totižto aplikátor, ktorým si krásne nanesiete na celé viečko alebo na začiatok viečka a či už použijete na to prsty alebo to dotriete tým viečkom, tak úplne v pohodičke sa dokážete naličiť iba tým jedným tieňom. My sme mali tieto tiene, ale boli trblietavé. Tieto tiene sú matné, čo je super aj pre ľudí, ktorí majú vrásky a tým pádom sa nedostane vlastne tá trblietka do vrásky a nezviditeľní to tú vrásku. Tento konkrétny odtieň, ktorým som použila, sa volá Sand Dune, piesková duna a odporúčam ho, pokiaľ chcete mať nude líčenie, ktoré je fakt veľmi prirodzené, pekné a na toto letné obdobie, ak ste opálené, tak to veľmi krásne vyznie na tom oku, že vlastne ste tmavé,
ale to viečko je takéto presvetlené. A potom naozaj stačí už len, kľudne si to môžete potisnúť aj až hore pod obočie. Vidíte, že ono sa to krásne sa tak rozjasní tá tvár. A potom stačí použiť už iba maskaru. Ale keďže vám chcem ukázať aj ostatné, oni sú naozaj veľmi krásne, mi sa páči tá kombinácia farieb, tak druhý sa volá Warm Desert, takže teplá púšť. A je to vlastne taký odtieň, tiež nude, ale ťažko povedať, čo je toto za odtieň. Nie do staroružová? Taká staroružová farba, veľmi pekná. A opäť musím povedať, že veľmi sa mi páči to, že sú matné tie tiene. Že nemajú v sebe žiadnu trblietku, je to fakt veľmi pekné. A vidíte samé, ja nepoužívam štetce schválne. Chcem vám ukázať, že aj keď ste na dovolenke, máte to len v kabelke hodené, nerozsypá sa vám to a nepotrebujete na to štetec. Čiže proste vytiahnem z kabelky, namaľujem sa veľmi rýchlo, keď potrebujete večer sa troška upraviť a je to hotovo. Naozaj sú veľmi pekné, same vidíte, že práca s tým tieňom je ozaj jednoduchá. A podľa toho, čo sme mali doteraz, Mary Kay, takéto tekuté tiene, tak môžem povedať, že na začiatku som vždy bola taká skeptická, že tekuté tiene, predsa len tej sypke sme na to zvyknutí, ale čoraz viac sa mi páči tá praktickosť používania týchto vecí, pretože na to nepotrebujete žiadne iné veci, žiadne štečeky, žiadne taštičky. Mám to v kabelke, namaľujem sa a hotovo. Veľmi pekná kombinácia týchto dvoch tieňov. Čo vy na to poviete? Je to veľmi pekné. Idem si vyskúšať dať maskaru. Nová Ultimate maskara, ktorú máme odteraz v ponuke, je nová nie zložením, ale praktickosťou aplikácie a štečeka, takže poďme sa na to pozrieť. Má nádherné predĺžené myhalnice, je to proste istota a preto ju dávajú, si myslím, do stálej ponuky, pretože je to naša najpredávanejšia maskara. Ideme teda skúsiť líčenie úplne iné a na to použijeme ten druhý, teda ten tretí posledný tieň, ktorý sa volá In the Trees, takže na stromoch alebo v stromoch, medzi stromami. A je to tmavo-zelený tieň. Ženy sa boja farieb. Boja sa farieb, ja tomu rozumiem. Keď človek nie je zvyknutý sa líčiť a potom zrazu si má dať nejakú takúto výraznejšiu farbu, tak je to pre mnoho žien výzva. A netreba sa toho báť. Vyzerá to pekne, pretože keď ideme postupne a pridávame tú intenzitu toho líčenia, tak nemusíme sa báť, že by sme si urobili nejaké machule na tvári. Wow. Je to veľmi krásna taká smaragdová farba. Nie je to svetlo-zelená, ale je to taká smaragdová farba. Málo kedy ja osobne som nalíčená zelenou farbou. Minimálne používam zelenú. A je to pekné. Ja by som určite do toho pridala aj tú pieskovú, tú teplú hnedú farbu. Táto kombinácia sa mi páči. Nemusíte za každú cenu kombinovať viac farieb, ale vyzerá to tak zaujímavejšie, keď vlastne použijeme viac farieb. A ja zároveň vám ukazujem aj, ako vlastne sa miešajú, keď sa miešajú farby, že naozaj nemusí to zostať len pri tej jednej farbe. Trošička také dymovejšie, tak naozaj je to veľmi pekné s tou zelenou. Napíšte mi, či sa vám to páči, akože je to pekné. Na čo by som vás chcela upozorniť je, pokiaľ budete pociťovať mierne štipkanie pri nanašaní maskary, čo sa stalo aj mne. Doteraz sa mi to naozaj nestalo, teraz som cítila tesne po nanesení maskary jemné akoby štipkanie v očiach. A potom chvíľočku premrkám, nechám zavreté oči a keď to vyschne, tak som už to štipkanie necítila. Tak aby ste sa toho nezľakli. Čo sa týka toho gelu na obočie, tak čo ma prekvapilo príjemne je to, že to obočie zostáva mäkké. Nie je to také, že predtým, keď som skúšala nejaký gel, alebo aj my sme mali gel, tak zostalo to také tvrdé, že bolo vidieť, že to obočie je také, no ako keď nastriekate si vlasy lakom veľmi a vidieť to.
Ale tuná drží to tvar, ale je to mäkké. To sa mi veľmi páči. No a vybrala som si rúž, ktorý je veľmi pekný. Je to taká, ja to volám, že barbinovská farba, volá sa Love Me Pink a je krásny. A páči sa mi práve k tomuto looku. Čo sa týka tých farieb, za mňa osobne tá zelená vyhráva, lebo je veľmi neštandardná. Toto je na celý rok. Veľmi praktické. A odporúčam si to kúpiť radšej do zásoby, lebo je to limitovaná edícia. Viem, že tieto veci, tieto tiene, ktoré sme mali, ak si pamätáte, mali sme tieto tekuté tiene, tak sa veľmi rýchlo vypredali a nedali sa zohnať. Love Me Pink, úplne iná, veľmi pekná farba, aj k takému, možno keby som nemala tieto šaty také farebné, by to bolo lepšie. Ale vidíte samé, že táto strana je viac taká výrazná s tou zelenou a táto strana je zase taká jemnejšia. Každý z tých tieňov sa dá použiť aj samostatne, je to veľmi pekné. Čiže aj takto sa to dá nakombinovať, že idem vlastne vyslovene to z tmava, teda zo svetla do tmava a mám tu všetky tiene. A ďakujem vám za pozornosť. Chcem vás upozorniť na to, že najmä tieto tekuté očné tiene, ak si pamätáte a poznáte tie, čo sme mali minulé, že my si to zamilovali práve kvôli praktickosti, ale rýchlo sa vypredávajú tie veci, ktoré sú limitovaná edícia. Toto je limitovaná edícia a my nikdy nevieme vopred, či budú na sklade týždeň, koľko je skladových zásob, alebo 2 týždne, alebo mesiac, alebo rok. Nevieme. Takže limitovka, odporúčam, ak máte rady praktickosť a tieto tekuté tiene, alebo tie, ktoré sme mali predtým, tak nečakajte a radšej si ich objednajte, aby ste neboli potom sklamané. Ja vám ďakujem za pozornosť a majte krásny deň. Čaute.